Čaute, som teraz z Jurky a dneska si tam u nového videa a dneska si zahráme. Viete, čo si dneska zahráme? Počkajte, lebo mi nereaguje myška. Haló, myška, reaguj. Prečo mi ľudia nejde myška? Prečo mi nereaguje myška na počítač? Ľudia, chápete? No dobre, už mi reaguje. No takže, dneska si zahráme. Som našiel novú hru, ktorá sa volá Tesla Autopilot. Som zvedavý, že ako to bude vyzerať. Hej. A vlastne Tesla Autopilot, akože dúfam, že to je ono. Počkajte. Možno to je ono, možno to je ono, možno. Fakt neviem, či to je ono. Počujete ma? Pretože hrá tam asi hudba moc. No ľudia, to nevadí, že tam hrá hudba. Nás aj tak počuť, takže to nevadí vôbec. No načíta sa. Ono sa to musí teraz načítať ľudia, takže asi budeme tu načítať. Musím sa dať trochu bližšie k mikrofónu, aby ste ma mohli počuť. OK, takže teraz. Asi to nebudeme, toto není ono. To sa inak načítava ľudia. Toto sa inak načítavalo, takže to bude Mercedes-Benz Dealership, sa mi zdá to bolo. Buď to bol Tesla alebo Mercedes a BMW. Neviem, ale až to bol Mercedes Dealership. Mercedes-Benz Dealership to bolo asi. Sám mi zdá, že to bolo ono. A hej, to bolo ono, lebo sa to tak dlho až sa to tak, no áno, toto bolo ono, presne toto. No takže, OK, sme tu, sme v tejto hre. Takže ako sa odtiaľ to dostanem von? Asi takže pôjdem tu a pôjdem tu. No a som vonka. A teraz asi si vyberiem auto, ktoré budem chcieť. Ja chcem Gčko, takže hľadáme Gčko. Tu je Gčko. Toto nechcem, ja chcem Gčko. Tu máme Gčko. No a teraz ako sa to dáva? Takže tu dáme energiu. Dobre. Fúha ľudia. Teraz to začalo. Pretože tam asi to nemôžem zahrať, pretože by ste ma vôbec nepočuli. Takže dáme si, radšej dáme, že takto Mercedes. Napíšeme iba a tu by to malo vyhodiť ako Mercedes, pretože tamto strašne bolo hlučné a ja by som nič nepočul, chápete? No takže dáme si toto. Dáme si toto. Kde to je? Mercedes Benz Car Game. Hej, toto by malo byť ono a dúfam, že to tam zase tak nebude počuť. Pretože mám piclo, keby to tam zase bolo takto počuť, lebo nemám to rád, keď to tak hlasno, že nemám to vôbec rád, keď to tak hlasno počuť. Hej. No, takže ideme na to. Ja si vyberám toto auto. Lebo som tu kvôli Gčku, takže vyberám si okamžite Gčko asi. Počkaj, či ako to je? Ja to si tu musíš dať toto a tu si dáš. A prosím, nech tu je Gčko. Je tu G65, ale no. Gčko, ale je to Gčko, no. Takže, už to nám ide, je to bez zvuku. Som to...
ľudia, asi to chce elektrické auto, chápete? Pretože asi to chce elektrické auto. Hej, toto není také hlučné, sa mi zdá. Počkajte, keby ma nebolo počuť, tak... Počkajte. Ľudia. Teda to otvára. Hej. No a teraz, čo? Teraz by sa malo niečo stať. A kufor chcem zavrieť. Tak, čo s tým, čo to je? Počkajte, teraz by sa mal kufor zavrieť. Počkajte. No, teraz to ide, hej? No, teraz to ide. No, ide to. Nie, toto auto mi nejak nesedí. GL53, toto by mohlo byť ešte. No, toto by nemuselo tak hučať. Sa tu dostal. No a teraz to bude. Nebude to elektrické, bude to elektrické toto. Lebo toto auto by malo byť elektrika už konečne. Tak toto ľudia ešte viac ide. Tak čo som ešte mal? Mercedes GL, toto, Volkswagen by mohlo byť dobre. No, nemá to veľký motor. Toto by nemuselo až tak hučať. No, toto bude dobre. Až také. OK, akože. Mne to nevadí, hej, že to tak... Neviem, no. Ináč. Teraz iba budem jazdiť a možno ma budete počuť. Možno, hej? Takže dáme si toto auto. No, toto je moje obľúbené auto. No, takže ideme si zajazdiť. Dneska budeme mať Porsche a na budúce si dáme Mercedes, okej? Naberá to rýchlosť až moc, by som povedal. Naberá to až moc rýchlosť. Počkajte, idem vycúvať odtiaľ toto. Je tu už aj pumpa, ktorá býva v realite, je to šelka však. Nie, toto je gas pumpa, toto som povedal, že je v Amerike takáto pumpa. Sa mi zdá, ale neviem, nebol som v Amerike, ale sa mi zdá, že je. No ideme si dať jazdu. Počkajte. Idem na rovinku, hej, aby to bolo vidno. Ľudia, idem na rovinku, hej. Aby to bolo vidno, že... Ako to ide. Toto nie je len klasické Porsche, toto je Turbo S, takže idem. Počkajte, dáme si pohľad takto. Počkajte, nejde pohľad? Ide pohľad? Nejde nám pohľad asi, čo? Tu dať. Nejde pohľad? Zmeniť. A ide, dobre. Mne sa to páči takto viac. No, tunak sa to dá obísť ešte. A tu môžeme sa dostať vlastne. A teraz tam máme ľudí. Ešte raz to vyskúšam. No, skoro som tam nabehol na ten obrúbnik. Tak rozbehnem sa. Ide to 272, som sa dozvedel. No takže ešte raz to asi budem musieť spavnúť, pretože
Som to tam nevidel, že ako to sa riadi. Musíme si vyskúšať najprv, ako sa to riadi. Viem, že sa to radí Porsche Taycan, viem, ako sa radí. Ľudia. Takže, ideme na to, hej? No, takže, počujeme sa. Dobre. Pôjdeme pomaly. Hej. A potom pôjdeme ľudia rýchlo. Takže najprv pôjdem normálne pomaly, normálnou rýchlosťou. Au. Ako sa chodí normálnou rýchlosťou, hej. To pôjde trochu rýchlejšie, ako sa... A nie, toto nepredávaš tak. Áno, no trochu to presahuje rýchlosť. Možno v meste, ale v meste sa nemá ísť tak rýchlo. No tak ale teraz už keď sme tu, tak poďme to dať. Poďme ísť. Môžeme teraz... Som si rozmyslel, že pôjdeme rýchlo a dám tam to auto, čo strašne hučí, ale... Dám tam iba na chvíľu, hej, iba sa s tým prejdem a potom okamžite to vypnem, OK? OK? Tak ideme. No takže dáme si tam to auto, to bolo Mercedes toto. To bol tento Mercedesik, nie? To bol tento. Riadiť. To bolo GLE, toto to bolo. Ľudia, vydržte, hej, ja si iba zajazdím. No dobre, akože ide, takže... Joj, ľudia, to video bude až moc dlhé, takže preto to video by to mohlo byť zatiaľ všetko. Zatiaľ čau.